Zuzka sa v práci sťažuje. Predstavte sebe, včera ma jeden chlop zneužil. Vážne? No a jak? No. Pozvala som ho ku sebe na večeru a on, šviňa, že kľudne najedol a odešol. Chlapík príde k zverolekárovi so psom, aby mu odsekol chvost. Doktor si psa pozrie a vraví. Pane, ten pes je už dosť starý a potom vlčiakovi sa chvosty neskracujú. Pán doktor, že by ste znali, jutre ku nám pricestuje švekra. No a ja chcem odstraniť akýkoľvek prejav radosti. Kolegyne sa vypytujú. No čo, Zuzi, tak ako ti dopadlo to tvoje rande? No vieš, s tým novým. Prehrala som. Počkaj, nerozumiem. Tak dostal ma na lopatky. Rozhovor v krčme. Čido, znaš, aký som šťastný, že nie som Talian. Hej, a čomu? Si pana, však ja neznám ani slovo po taliansky. Rozhovor v krčme. Čido, skady pochádza tvoja frajírka? Z Orkucanoch. Z Orkucanoch. A priamo? Hosť v reštaurácii sa rozhorčene pýta čašníka. Pán hlavný, čo robí tá mucha v mojej polievke? Moment, počkajte. No takto vypatra, že plave kraula. Malý Marcel sleduje cez kľúčovú dierku posteľnú činnosť svojich rodičov a znechutene krúti hlavou. Toto tie baby nič nevytrimu. To mne, keď zočkovali, to som ani nemúkol. Zuzke hovorí kamarátka. Ty znaš co? Ja neverím, že existujú ľudia z inších planétoch. A keď nemajú nejaké mimoriadne schopnosti. Súhlasím s tebou. Znaš co, i ku mne minule prišiel taký malý želený. Utaril, že je i ty mimozemšťan. A na to tie svoje glúpe antenky nelapel ani markízu. Policajt sa vybral na zahraničnú dovolenku. Na hranici mu hovoria. Dobrý deň, pasová kontrola. Nech sa páči, identifikujte sa. Policajt vytiahne zrkadlo, pozrie sa doň a povie. Áno, som to ja. Sprchujú sa dve prostitútky a jedna druhej hovorí. Sluchaj, znaš, aké máš na rici vyrážky? To nie sú vyrážky. Nie? A co? A ty to nemáš? Novinka. Cenník pre šlepých. Atraktívny režisér hovorí začínajúcej herečke. No, počúvaj moja. Keď budeš robiť všetko, ako ti poviem, tak budeme mať Oscara. Vážne, pán režisér. A aké meno dáme, keď to bude dievčatko? Jeden z kolegov sa priplichtí k Zuzke, zakrie jej oči a vraví. Ak neuhádneš, kto som, znásilním ťa. Môžeš 3-krát hádať. No, Jurij Gagarin, Fidel Castro, Michael Jackson. Žena zničená a rozrušená vpadne do bytu, muž sa jej vyčítavo pýta. No co je? Co ešte si stalo? Predstav si, v jednej tmavej uličke ma zastavil chlap s tým, že ma zabije alebo znásilní. Čo na to povieš? No co by som otvoril? Vidím, žiješ. Adriana sa vrátila neskoro domov. Marcel jej hovorí. Ty, Áďa, škoda, že si neprišla skorej. Tu bola tvoja kamarátka. Áno, a ktorá? Náš to neznám, nepoznám ju. No dobre, ale aspoň ako vyzerala?
Normálne. Dá z 25 roky, blondínka, pod ľavým prstníkom materské znamienko. Mladý chlapec na diskotéke tancuje s peknou dievčinou. Zrazu je dievčina vyššia a zase nižšia. To sa stále opakuje. Chlapec sa nechápavo pýta. Prepáč, ale ako je možné, že si raz vyššia a raz nižšia? To je také zhlúpe. Znáš, ja mám drevenú nohu a mám na nej pravý závit. Marcel u lekára. Pán doktor, čo mám robiť? Prídem domu a moja žena je s cudzým chlopom. Chcem zrobiť škandál a ona me pošla do kuchyne, že by som sa ukľudnil a dal sebe kávu. No a tak to ide každý deň. No, v poriadku. A čo vlastne chcete odo mňa? Ja len chcem znať, že či mi neuškodzíte do kávy. Zuzku prichytí priateľ in flagranti. Zuzka nestráca ducha prítomnosť a povie. Nazdar. Chvála Bohu, že ideš, bo toto nemehlo už nevládze. Starenka v trolejbuse dlho hľadí na muža, čo stojí vedľa nej. Napokon sa ozve. Vy ste Číňan? Ale kdeže nie? Ja vôbec nie som Číňan. Vy ste Číňan. Ale čože? Čo vám to vošlo do hlavy, babka? Vy ste Číňan. No dobre, ukľudnite sa. Máte pravdu, áno, som Číňan. Hej, vážne? Ale vôbec na to nevypadáte. Hovorí lekár Marcelovi. Uzdravíte sa len vtedy, keď prestanete piť. To je ako znamená, pán doktor, že som nevyliečiteľne chorý. Hovorí host čašníkovi. Prineste mi denaturovaný liek. Prepáčte, pane, ale denaturovaný liek nemáme. Nemáte? Do pána, to si hovoríte Interhotel? Manželka sa pýta Marcela. Marcel, no čo? Ako ti chutí môj gulášik? Nie, celkom fajný, len mohla si do tej soli dať kus vecej vody, bandúrkoch a mesa. Zuzana sedí na prednáške o slušnom správaní a počúva výklad profesora. Ak uvidíte, že dievčina má na lítku nitku, musíte ju na to taktne upozorniť. Napríklad, slečna, máte na plece nitku. Ona sa pozrie na plece, potom nižšie, až zbadá, že nitku má na lítku. Zuzana sa hlási. Nech sa páči, Zuzka. Pán profesor, ja nič, ja len, že máte na kravate rozopnutý rasporok. Rus sa pýta východniara. A ty знаешь, что это такое? 1, 2, 3. 1, 2, 3. No, neznám. Это казачок. Hej? Dobre, no. A ty znáš, co to je 15? 15? Нет, не знаю. Štvrť na 4, gluptáku. Východniar v Prahe vyjde večer z krčmy a na ulici ho osloví Černoška. Hele, mladíku, nešel by si se mnou ke mne domů? Co? Ty si nenormálna, či co? Ku tebe domu? No neviem, co už ja by som robil v Afrike. Jose na diskotéke. Slečna, smiem prosiť? So s deckom netancujem.
Prepáčte, neznal som, že ste tehotná. Na prvom rande hladí Tomáš dievčinu po chrbte. Ona sa ho prekvapene pýta. Tommy, čo to robíš? Ja hľadám prsia. Ale Tommy, veď tie sú predsa vpredu. Nie sú. Tam som ich už hľadal. Rybár pozoruje mladíka, ktorý sa chystá skočiť do vody celkom nahý. Hovorí mu. Mladý muž, ja by som vám radil nechať sebe aspoň trenírky. Áno, a prečo? Za to, že tu ryby berú aj na celkom malých chrobačkoch. Zadomaný Marcel príde domov, večera mu nechutí, len dumá a dumá. Manželka sa ho pýta. Marcel, čo ti je? Ale no, ani sa nepýtaj. Vyjde pred dom, pozerá sa na oblohu a krúti hlavou. Tak vysoko a tak daleko. Marcel, ale čo tak vysoko a ďaleko? Ať len si predstav. Doktor mi povedal, že pôjdem na mesiac na liečenie. Do autobusu vojde babka, sadne si a vyberie si niečo na jedenie. Po chvíli príde k šoférovi a núka mu oriešky. Šofér si zoberie a pýta sa. Babka, prečo mi dávate oriešky? Tak ja nemám zuby. No a prečo ich potom kupujete? To keď ja mám hrozne rada orieškovú čokoládu. Jose sa na diskotéke zaľúbil do dievčiny a hneď išiel požiadať o jej ruku. Jej otec sa ho pýta. No dobre, mladý muž, a ktorú chcete? Ej, ty pána, vy ich máte vecej? No ta nie. 3 20-ročnú, tej dám veno 5 000. 25-ročnú, tej dám veno 10 000. A 30-ročnú, tá tej dám 50 000. Vážne? Ty pána, a nemáte tam ešte dajakú staršiu? Noc. Tichý park za mestom. Lavička, milenci. On sa pýta. Zuzka, ľúbiš ma? Hej, ľúbim. Nie, Zuzi, ale fakt ma ľúbiš. No fakt ťa ľúbim, no. Ale, Zuzka, ľúbiš len mňa? Samozrejme. Ježiš, neviem, prečo sa ma furt všetci na toto isté pýtate.